V sobotu 30. augusta sa areál pri Zámockom rybníku stal dejskom pohárovej súťaže dobrovoľných hasičských zborov. Pri príležitosti 130. výročia svojho založenia ju pripravil holíčsky dobrovoľný hasičský zbor. Podujatie, ktoré sa v tejto podobe v Holíči uskutočnilo poprvý raz, by sa malo stať ďalšou novou tradíciou nášho mesta. Nakoľko sa zúčastňujeme pohárových súťaží aj v okresi a v Holíči je to vlastne novinkou a u nás ešte také nič nebolo, tak sme chceli aj pre tie konkurentné alebo ostatné dobrovoľné hasičské zbory spraviť tiež túto súťaž ako takú vďaku alebo, ako by som to povedal, naprotiveň ním a vlastne v rámci toho 130. výročia spraviť takúto súťaž. Členov zúčastnených družstiev i návštevníkov z radov verejnosti na slávnostnom otvorení privítal a súťažiacím poprial veľa úspechov primátor Zdenko Čambal. Okrem dvoch domácich družstiev prišlo zabojovať o pohár primátora mesta Holíč ďalších 14 hasičských kolektívov zo Skalického okresu i okolitého regiónu, vrátane členov zboru dobrovoľných hasičov z Ratíškovíc. Za účasti prevažne mužských tímov si so svojimi zdanlivo zdatnejšími kolegami zmerali sily 4 ženské družstva. Z dvoch pokusov pri absolvovaní disciplíny požiarny útok sa hodnotil lepší dosiahnutý čas. Víťazmi v kategórii mužov sa stali členovia dobrovoľného hasičského zboru Brodské, ktorí kráľovskú hasičskú disciplínu už v prvom pokuse zvládli časom 18.55. Ako druhý sa umiestnil DHZ Skalica, tretiu priečku obsadili dobrovoľní hasiči z Popudinských Močidlian. Holícke A družstvo skončilo na 7. B mužstvo na 12. mieste. Ja to vidím ako veľký úspech, nakoľko sa chalani až tak často nezapájali do, vlastne do týchto súťaží. A nakoľko je to ich, dá sa povedať, že druhá, a vlastne prvá domáca súťaž s poskladaným mužstvom, aké vlastne máme, tak myslím, že to je veľký, veľký úspech. Tým A, ako sme starší, kedy tu vlastne už biehame nejaké tí dlhší roky, takže tí, myslím, že biehali veľce dobre, aj splní disciplínu. A vlastne družstvo B, to sú vlastne tí noví členi, kedy vlastne, dá sa povedať, že toto je ich tretí súťaž. A ja si myslím, že na tretí súťaž také ako splnili veľmi dobre tú disciplínu. Minimálne 5 rokov rozprávam, že v Holíči sa dala dohromady veľmi dobrá partia. Svedkom o tom je, že tým holičským dobrovoľným hasičom aj okresné riaditeľstvo sa snaží pomáhať. Dali sme im v priebehu 10 rokov 2 cisterny. No a dneska je, vlastne sa to odzrkadlilo v tom, že tí chlapci dokázali zorganizovať takúto úžasnú akciu, kde je 16 hasičských zborov. A sú tu fantastické časy, takže ja blahoželám a želám, aby to pokračovalo, aby sa z toho stala tradícia a aby sme sa v Holíči mohli s takýmto niečím stále chváliť. V kategórii žien sa víťazkami stali členky dobrovoľného hasičského zboru Kopčany s dosiahnutým časom 24.02. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili družstva DHZ Chropov a DHZ Unín. Zástupcom ocenených tímov odovzdal primátor Zdenko Čambal poháre a ku gratuláciám k dosiahnutým výsledkom sa pripojil aj riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči Jan Cvečka. Dnesná súťaž prebehla vynikajúco, bez zranenia, prebehlo to všetko podľa súťažného poriadku, ktorý je platný od roku 2007. Zranenie nebolo, to som povedal, súťažné družstva sa chovali podľa ako mali, byli disciplinované, no a počasí na tiež vyslo. Pre zúčastnené družstva bola súťaž príležitosťou predviesť svoje skúsenosti a zručnosti. Zároveň bola previerkou a určitou formou prípravy na reálne zásahy, na ktorých sa členovia dobrovoľných hasičských zborov spolu s profesionálnymi hasičmi záchranármi častokrát zúčastňujú. Hasičský šport je súčasť prípravy aj pre dobrovoľných, aj pre profesionálnych na to, aby boli úspešní pri zdolávaní mimoriadnych udalostí, ohňov, povodní a všetkých tých smrští, ktoré nás vlastne každý rok prekvapujú. Takže je to úžasná príprava, je to dôvod na to, aby tí chlapci cvičili a oni cvičia, vidíme, že tí čase, že cvičia veľmi intenzívne. Počet súťažných družstiev i účasť návštevníkov utvrdili organizátorov v presvedčení,
že toto podujatie má zmysel organizovať. Súťaž dobrovoľných hasičských zborov sa tak stane ďalším tradičným podujatím mesta Holíč. Dnes sme videli, že je to súťaž a nová aktivita našeho dobrovoľného hasičského zboru u nás v Holíči. Tá sláva s tým celá spojená, hlavne účasť ľudí bola veľká, čiže bol o to záujem, takže si nemyslím, že to bol nultý ročník, bol to prvý ročník a myslím si, že aj ten termín, ktorý naši holíčski dobrovoľní hasiči vybrali, to je koniec školských prázdnin, je vynikajúci a zotrváme u neho a vždy v týchto priestoroch na tejto lúke v Holíči medzi Zámockým rybníkom a samotným zámkom sa tá súťaž bude konať. Takže som presvedčený, že je životaschopná, že je o ňu záujem a aj na tom prvom ročníku počet tých družstiev, ktoré tu boli, mužských tuším 12 a ženských 6 či 7, hovorí za všetko a som presvedčený, že aj budúci rok sa v takom množstve tu zídu, nielen súťažiaci, ale aj tí, pre ktorých sa to robí, to znamená diváci. Samozrejme, že by sme pokračovať celý a zveľaďovať tie detaily, aby to bolo prepracované čo najlepšie. V rámci podujatia nazvaného Hasičská show organizátori pripravili aj zábavu. V bastióne pri Zámockej vinárni ju v podvečer ponúkla legendárna slovenská tanečná skupina Salko a DJ, pri ktorých hudobnej produkcii sa návštevníci mohli zabaviť a zatancovať až do druhej hodiny po polnoci.